Odštartovaný herník, dievčatá herník, áno, i krásne výkony, dostali na krásne druhé miesto v kategórii dievčatá. Ktoré prichádzajú úplne exkluzívne, 17,90, áno, aj keď čas, 17,90. Dosť vysoký, určite ste ma počúvali. Vedúcim tohto kolektívu Richard Rakoš, ktorý určite sleduje, ako sa bude dariť. Dievčatám z Herníka Smečné na ale vieme, že tento čas bude vyšší ako prvý čas z prvého kola, teda už to je rýchlejší.